Keď sa povie luxus, kreativita a dokonalosť, poviem meno môjho dnešného hostia. Lídia Gabčová. Je to dáma, ktorá má v rukách kúzlo a čoho sa dotkne, tak premení na nezabudnutelný zážitok. Ideme do Smižian, priatelia, porozprávať sa s jednou úžasnou dámou, ktorá tvorí vaše oslavy. Poďme za ňou. Tak, dámy a páni, vítajte opäť v relácii Ahoj Kiko. Som veľmi rád, že moje pozvanie dnes prijala a pozvala nás na návštevu Lídia Gabčová. Lidka, vítajte. Ja ďakujem za privítanie a ja teba vítam tu. Taká ľahká otázka. Aké bolo vaše dnešné ráno? Ani neviem povedať, aké bolo ako každý jeden deň. Pekne sa, keď sa človek pekne vyspí, tak má chuť pokračovať celý deň v práci, v bežných veciach, takže asi také ako každý jeden. Áno, spomenuli ste prácu, my sa k tej práci samozrejme, že dostaneme, pretože ja som na začiatku avizoval, že vy tak meníte všetky tie priestory a na také nezabudnutelné zážitky, ako sú svadby a rôzne typy oslav. Viem, že aranžujete aj rôzne iné veci, k tomu sa tiež dostaneme. Ale ja sa chcem dostať do vášho detstva. Takto nejako do minulosti. Aké bolo to vaše detstvo? Tak moje detstvo bolo také, že keď som dieťa, nerozmýšľam nad inými vecami, ale som dieťa. A nemám žiadne starosti, hej, a celkom iné starosti to sú, keď človek je dospelý a tak hovorí, že je dieťa. Dieťa ráno stane, má svoje povinnosti, počúva mamu, čo treba urobiť, hej. Potom ísť vonku, pohrať sa, ako keď som bola ja dieťa. Ale ináč, tak neviem, aké povinnosti som mala vtedy, neviem teraz, či povinnosti. Niekto hovorí, že už nejako cítiš v detstve, že čo chceš robiť, hej, v tom živote. A čo povedzme na taký prvý školský deň? Keď ste išli tak prvý deň do tej školy, ako si na to spomínate? Bolo tam nejaký taký moment, čo vám tak zarezonoval v pamäti, že keď sa povie téma, že škola? Áno, bol. Áno, rovnošata. Áno, v tej dobe ešte sme keď ja som nastúpila do školy, tak bola taká, že iskričkovská rovnošata, hej. To si teraz pamätám a aj vidím sa, keď som nastúpila do školy a ako prváčka, tá iskrička, modrá sukňa, modrá blúzka, červená šatka, hej. Toto akurát tak mi utvelo v pamäti, ale ináč nevidela som, ani vtedy som nevidela, že nemala som žiaden plán, žiaden smer, ani nič. Jednoducho život išiel ďalej, až kým som sa nedostala. Vyšla som základnú školu, úspešne som ukončila. Potom som išla ďalej študovať. Kde ste išli študovať? Išla som na obchodnú školu a zameranie bolo kuchár-čašník. Takže som vyštudovala učňovské vzdelanie, ale ani vtedy som nemala žiaden smer, že ja keď mladá, hej, že by som mala nejaký ten cieľ a ísť ďalej niekde, vôbec som to neriešila, čo bude ďalej, či budem niečo robiť, či to budem robiť vlastne. Vyštudovala som tú školu, ukončila som tú školu, potom som sa zoznámila s mojím manželom, po škole potom som sa vlastne vydala, hej, ako mladá. Bol možno váš manžel takým osudovým človekom vo vašom živote? Určite. Preto som s ním asi doteraz. Teraz koľko rokov ste spolu? My sme spolu 29 rokov. 29. A taký, že recept na také šťastné manželstvo máte? Či to tak musíme nechať plynúť? Pre mňa takého mladého. No, recept určite nie, lebo to sa nedá povedať, že by na to bol nejaký recept, ale život sám nadelí to, čo má prísť a čo Boh nariadí, tak vlastne to vám príde a ďalej idete životom.
až kým, tak ako teraz si ma predstavil, až kým človek nepríde naozaj na to, čo vlastne ho naplňa v tom živote. A do vašeho života teda prišla taká tá nejaká práca, dá sa na to povedať, alebo koníček, ktorý tak zarezonoval teraz a začali vás ľudia tak inak vnímať? No, prišiel, ale tie koníčky boli už aj predtým. Ja môžem povedať jednu vec, že ja som vlastne ešte pred týmto, než som začala skrašľovať ľuďom ich hostiny, tak ešte predtým môžem povedať, že nie, že som sa hľadala, ale proste ja som taká osoba, že stále musím niečo robiť. Môžem povedať, že som podnikavá osoba. Takže ja som predtým proste hrala sa s kvetmi, aranžovala som kytice, na stoly dekorácie, ako myslím z kyticoch. Potom samozrejme na hroby, vence, hej. Ale ešte úplne predtým, keď som začala, tak úplne predtým som mala také proste, že musím niečo robiť. Ale nie, že pre to, že by som s tým začala podnikať, jak teraz, ale proste som to robila také hobby, štrikovanie. Ale to máte dodnes inak, lebo ja sledujem vás na sociálnych sieťach a... Keď sa v rodine niekto narodí, hej, z takých z bližších, tak áno, vtedy proste idem, proste upletiem do porodnice, hej, že by proste prišli tie detičky, oni sú krásne, keď sa narodia, hej, ale proste treba to obliecť. Hej? No, takže vtedy uštrikujem a urobím im radosť. Nechcem za to nič, pretože to robím pre rodinu, áno. Takže nie je to financované, proste vôbec nič. Potom ďalej som zase niečo, hej. Vy ste taká osoba, ktorá potrebuje niečo proste robiť rukami a neviem, asi ideme k tej téme, že ste sa venovali teda aj manikúre pre ženy. Áno. No, mala som salón, no, prv som išla do školy. Hej, vyštudovala som tú školu, ako som predtým hovorila, kuchár čašník. Potom som išla do školy do Košic na nechtové dizajnerstvo a na kozmetiku, kde som krásne úspešne ukončila. Dostala som certifikát, hej, otvorila som si salón a začala som to proste robiť. Ja na mojom Facebooku je tam ešte vidieť proste tú moju prácu na Facebooku, že kde robím nechty. Bola som naozaj, môžem povedať, že tie nechty boli krásne. Dievčatám, mladým ženám, aj starším ženám sa to páčilo, boli so mnou spokojné. No a potom všetkom, som zase ešte nebola spokojná, hej, lebo ja ešte stále tak, že som pokračovala ďalej. Urobila som si ďalší kurz na poradenstvo ohľadom práce. No a potom som sa dostala až po tom všetkom, po tom certifikáte ďalšom. Som išla do školy, kde som vyštudovala školu ekonomickú, manažérstvo, podnikanie a právo. Takže som si urobila maturitu, keďže som mala učiteľské vzdelanie, tak som si urobila maturitu. No, tam som úspešne ukončila takisto. No a ďalej čo? Ísť do práce, neísť do práce, zamestnať sa, nezamestnať. To všetko ste už robili aj popri deťoch, keď už sa vám narodili? Či to bolo ešte pred tým, ako ste mali deti? Nie. Toto bolo... Táto posledná škola, o ktorej hovorím, táto bola, už som mala dospelého syna. Dcera ešte študovala. Najmladší syn základná škola, hej. Takže ja som už to popri mojich deťoch, kde som, môžem povedať, že bola mládež, teraz už sú vlastne dospelí, tak ja som jedna s mojím synom maturovala. On mal inú školu a ja som mala tiež inú školu a my sme v jeden deň mali skúšky, no ja som to, chvála Pánu Bohu,
zvládla, aj popri deťoch, aj popri domácnosti som to úspešne zvládla. Tak vidíte, milí televízni diváci, že teda dá sa aj tie, ktoré nás práve teraz sledujú, nejaké ženy, ktoré by chceli ísť ešte ďalej do školy a máte deti alebo nejaké povinnosti. Vidíte, túto pani Lidka je vzorom pre také ženy, ktoré chcú ešte ísť ďalej, lebo sa to dá. Ja chcem ísť ešte späť trošku do toho detstva, lebo vy ste, toto je také umelecké nadanie, by som povedal. Boli aj vaši rodičia, alebo čím boli vaši rodičia? Mali ste v nich nejaký vzor, taký umelecký? Asi nie, pretože oni boli pracujúci, mama pracovala ako upratovačka, my sme chodili do školy, do družiny, hej, takže tam boli už ináč to bolo, hej, proste obidvaja rodičia pracovali a nemali času proste na iné proste záľuby, povinnosti, hej, lebo bola domácnosť, bola potom vlastne ich práca bola, takže my sme ani nemali času, kedy rozmýšľať, alebo že by rodičia nám boli týmto príkladom. Proste nie, išiel bežne život tak, ako každý jeden. Takže... No a teraz po tom všetkom vlastne, vy máte takú jednu príhodu, ktorú ste mi ešte pred rozhovorom hovorili, a to vlastne, ako ste sa dostali k tejto vašej luxusnej výzdobe, že vás nejakí ľudia presvedčili, aby ste to robili. Ako to teda bolo s tými kvetmi a s tou výzdobou? No tak, ako som spomínala, že proste môžem povedať, že som kreatívna a stále musím niečo s rukami robiť. A keďže som vytvárala kvety, hej, som vytvárala proste, ľuďom sa to páčilo, hej, lebo každú jednu vec, proste taká natešená, odfotila som si to, dala som si to na stránku, hej, na Facebookovú stránku a proste ľuďom sa to páčilo a už to tak išlo. Nemôžeš mi to urobiť? Hej? No a toto išlo postupne, až to došlo k tomu, keď mal môj syn svadbu, tak vlastne začínala som s jednou konštrukciou, môžem povedať s jednou konštrukciou, kde som si nakúpila kvety. Nebudem hovoriť cenu, ale proste boli to zo slovenskej firmy kvety, kde boli dosť drahšie boli a som si myslela, to bude stačiť. No tak som mala tú konštrukciu, kvetinovú bránu, ako holá konštrukcia bola. No a kúpila som si kvety. No zaplatila som v pomere dosť peňazí za tú jednu polovicu, čo som urobila, a tá ďalšia polovica mi vlastne chýbala. No nič, tak som musela ísť dokúpiť ďalšie kvety. Dokúpila som ďalšie kvety, pozerám na to a hovorím, no a teraz čo z druhej strany? Lebo musia byť obidva strany. Keď to dám z jednej strany, vyzeralo to tak chudobne. Hej? No tak nič, išla som kúpiť ďalšie kvety. Potom som mužovi povedala, počúvaj, potrebujem ďalšie stojany, lebo predsa to dávam synovi na svadbu. Nebolo to až také, že proste, že by vtedy to bolo tak rozbehnuté, ako teraz sú dekorácie a rôzne výzdoby, hej. Vtedy to až tak nebolo. No a potom som to dokončila, urobila. A hovorím, nič, zostane mi to, bude to akože výzdoba tuto na dvore, hej, na zahrade. Nechám si to tak. Lenže začali to odo mňa ženy pýtať. Požičiaš mi to? Robím svadbu, požič mi to. No, vtedy proste stále som netušila, že by proste ja som začala s týmto podnikať. No a potom stretla som jednu, druhú, tretiu. Počúvaj sa, nemôžeš nám prísť urobiť, vyzdobiť? Hej, a vtedy to tak akurát začalo. Ja nebudem hovoriť toto, čo som hovorila tebe predtým, že akože to sú veci, ktoré to sa nehovorí, ale proste vtedy ma to tak oslovilo, že vlastne som žiadaná, začnem to robiť. A proste uspejem, neuspejem. Vlastne to také bolo, že človek nevie, do čoho ide. Nevie, do čoho ide. Tak to začalo postupne s takými maličkosťami, môžem povedať, že prvá, a môžem to tak povedať verejne, že prvá som začala s detskou výzdobou. Platná, detské platná, balónová výzdoba. Ako balóny boli aj predtým, hej, len tie platná neboli. Takže ja vtedy môžem povedať naozaj, že som vtedy ako prvá začala s tým. No a tak sa to rozrastlo, že som si povedala, toto mi bude stačiť, s týmto môžu si to požičavať, alebo urobím aj ja.
Moja prvá akcia, Áno, tu ďalšia otázka je, že teda tak prvá akcia vaša, aká je? moja prvá akcia bola, teta mala 60-ku. A hovorí mi, že Lidka, prídeš mi vyzdobiť doma u mňa na 60-ku? A ja hovorím, že dobre, no čo, neboli vázy. Trebalo kúpiť vázy, trebalo kúpiť kvety. A z toho to tak rozrastlo, že proste ja to... Máte tie vázy ešte aj doteraz? Prepáčte, že preruším. Hej. Takže také tie prvé ste si nechali. Môžem povedať, že tieto vázy sú naozaj kvalitné, pretože je to slovenská výroba. A ich mám doteraz. A doteraz sú ako nové tie vázy, aj keď sa rozpožičavajú, hej, ďalej, nešli raz ani dvakrát. Viackrát sa požičali, až doteraz sa požičiavajú. A sú naozaj kvalitné. No vtedy to tak začalo, že to rozrastlo až do proste, keď spomíname vázy, tak môžem povedať, že teraz momentálne ich sú 100 kusy. 100 kusov. Ja, milí televízni diváci, som videl ten sklad. Videl som všetko, sám som si aj viackrát požičal nejaké veci. No ale späť teda tie 60-ky. Ako ste potom to tam, po tej oslave, ako vás tí ľudia začali vnímať? Alebo pýtali sa určite, kto ti robil výzdobu, ako... Nebolo to ešte také, to bolo len ten ako začiatok, pokým si ľudia na to zvyknú, že vlastne je tu tá pani luxusná, lebo mňa tak volajú, pani luxusná, je tu ona a proste a nám sa to páči. A samozrejme, aby sa človek nejak presadil, tak som začala robiť doma videá. Na Facebooku sú určite na začiatku vlastne sú videá, kde proste ukazujem ľuďom, čo robím, čo mám, hej. A zhodou okolností začalo sa im to páčiť. A teraz môžem povedať, že vlastne fungujem tak, že vlastne dokážem ľuďom pomôcť aj tak, že vlastne tie veci, ktoré mám, no nie všetky veci, ale dokážem im to požičať, aby si to aj oni dokázali sami urobiť. Hej. Takže ja fungujem ako dekorácia a plus ako aj požičovňa rôznych vecí od, neviem, či sa budeš pýtať, ale proste od vázy, od obrusov, od navlekov, od proste celý servis. Celý servis, áno. Servis, bo viem, že už vy máte aj taniere, klubové, stoly, všetko možné, tie koče sa mi veľmi páčia, čo máte, čo ste aj dcere na svadbe dávali. No ale ja poviem jednu takú vec, neviem, či sa aj vy na to spomínate. My sme sa stretli pri takej zaujímavej udalosti. My sme sa stretli deň pred finále Miss Roma, keď sa konala. A ja som sa pýtal organizátorov, že kto príde vyzdobiť, hej, akože sál. No oni povedali, že príde Lidka. Hej, a ja som vôbec netušil o vás, že kto je, kto ste, čo ste, ale prišli ste dovnútra, prišli ste na takom veľkom aute a začali ste vyťahovať a mali ste nové veci, ešte zabalené, dámy a pani, tie obrusy boli zabalené úplne nové. Tie kvety boli úplne nové, všetko nové tam prišlo. A jak ja som vás len tak sledoval z diaľky, jak vy to všetko tak robíte a presne, a jak manažujete tam tých ľudí, lebo asi váš syn tam bol s vami, ak si dobre pamätám, aj dcera. Takže toto bolo niečo neskutočné a hneď som si povedal, že s touto osobou ja nemôžem prerušiť kontakt, lebo to je taká umelecká duša a my takí umelci si rozumieme, takže toto viem. My sme si vtedy ináč padli tak do oka, proste aj povahovo sme si padli do oka, že my sme odvtedy stále v kontakte. Stále v kontakte, áno. A my sme ešte aj odovzdávali spolu nejaké tituly. Sa pamätám, sme na pódiu, potom ešte išli spolu, sme pri sebe sedeli. Dobre, vaša dcera je jeden taký človek, ktorá tiež tak išla takým smerom, takým umeleckým, pretože ona je vizážistka. A môžeme povedať, že teda veľmi známa vizážistka, každý si ju pochvaľuje. Čo ste na to povedali dcere, keď s týmto prišla, že mami, idem robiť, alebo neviem, ako to teda bolo? Ja ani neviem, ani sa nepamätám, pretože to už je nejakých 9-10 rokov, čo ona pôsobí. A ešte nikdy nikomu sa ona ako vizažistka neomrzela proste ľuďom a stále si ju dceru volajú a som na ňu pyšná, lebo keď vidím,
čo dokáže ona vykúzliť a urobiť proste, tak to je to veľmi krásna práca. Ale teraz späť k vašej práci. Či máte také, že bola nejaká taká skúsenosť, na ktorú nezabudnete v tej vašej práci? Lebo viem, že vy, ako aj ste spomínali, ste požičovňa, ale aj sama chodíte robiť. Vy ako na takú skúsenosť, buď dobrá, zlá, alebo niečo, čo vám tak proste toto bolo, že boli ste na to hrdá, keď ste to videli? Bola taká oslava nejaká, alebo nejaká príležitosť? Môžem povedať tak. Ja som na každú jednu oslavu, ktorú idem robiť, na každú jednu som hrdá a pyšná. Takže nie je ani jedna oslava, ktorú by som povedala, že tak tá je najlepšia. Nie. Nie je práve, že najlepšia, prepáčte, ale ja som práve chcel tak nejakým oblúkom ísť k tej svadbe vašej dcery, pretože to viem, že ste sa tak pripravovali na to, tak s chuťou. Ešte som tu bol, myslím, že týždeň pred tou svadbou a som si bol tu koberce požičiavať a veci, tak ste hovorili, že a toto som objednala a toto chcem tam mať. Na to som narazil, že či... Na to môžem povedať, že pripravovala som sa na to, dá sa povedať, rok. A za ten rok vlastne premyslieť si, to vlastne nebolo to tak, že by som premýšľala celý rok, hej? Ale zorganizovať to, proste dostať do rúk čistú sálu, kde je holý stôl, holá stolička, holé steny a mať tú predstavu, aby proste, predsa však mám len jednu dceru, mám 3 deti, ale dceru mám len jednu. A aby mala proste svoj deň taký, že aby sa cítila, že je naozaj že je princezna v tej sále, v tej miestnosti. Tak bolo to dosť náročné finančne, môžem povedať, že bolo to dosť. A tak ako si na začiatku spomínal, ten koč, hej, ten koč bol vlastne kúpený pre ňu. A ten koč dostal názov, keď si ho vlastne niekto chce zarezervovať, tak to je ten koč, má názov koč Diana. Hej, tak má ten názov. No a tak ako som robila, chystala, pripravovala mojej dcere svadbu, to je takto, jak som povedala, takto robím aj každému jednému. Pretože každý jeden si zaslúži mať ten daný deň tú najkrajšiu výzdobu, najlepší pocit z výzdoby a že by tí mladí mali v tej sále, že by svietili jednak s tou výzdobou, ktorú urobím ja. Áno, pretože toto je to, čo som aj avizoval na začiatku, takéto čaro toho, ten okamih, vlastne keď ten človek prvýkrát vojde do tej miestnosti a naozaj vidí, že teda sa mu to páči a že je to tak pekne urobené. Poďme teraz k takým zvedavým otázkam. Ešte sa možno popri tom aj vrátime späť k tým veciam, ale napríklad taká otázka. Ak by ste mohli stráviť deň s akoukoľvek známou osobnosťou, kto by to bol a prečo? Známa osobnosť? Zahraničná, slovenská, česká, to už nechám na vás. Neviem, ale nemám nikoho takého. Nemáte idola takého svojho? Alebo z mládeže, z detstva, že napríklad sa vám páčila nejaká speváčka alebo spevák? Nie, ja som všestranný človek, proste nie. Nemám nikoho takého. Že konkrétne obľúbeného? Nie. Ďalšia otázka je, že či máte nejaký skrytý talent ešte okrem toho všetkého? Čo ste tak sama na sebe zistili, že viem to, ale ľudia to nevedia? Toto je dobrá otázka, ale tu sa to nehodí rozprávať, pretože máme talent vrodený, ktorý proste neukázala som nikde, ale máme to v sebe a nebudem to ďalej rozoberať. Ale aspoň, že máte to, lebo veľa ľudí, keď som sa to pýtal, tak nevedia povedať, že či majú také dačo. Poďme ďalej. Keby bol váš život film, alebo ak by sa mal natočiť o vás dokumentárny film, ako by sa volal? Ako by sa volal? No tak keďže vediem taký život, alebo vedieme taký život,
tak ja by som povedala, že už jeden film s tým názvom, s mojím životom je natočený a je dosť taký známy a ten film má názov Rýchlo a zbesilo. Takže asi tak by som... Dobre, ako by ste sa opísali niekomu, kto vás v živote nestretol a povedal by, tak sa opíš 3 slovami, aby som ťa lepšie spoznal? Ty vole, no tak ako by som sa ja opísala? Neviem, ako by som sa opísala, proste... Nič ma nenapadá teraz, ale proste... Buď vďačnosť, srdečnosť, úprimnosť. To sú také dobré stránky. Viete povedať na seba aj také zlé stránky? Také neresti, alebo také, čo sa neviete toho zbaviť? Také... Áno, viem. Nebudem hovoriť, aké znamenie som, ale som výbušná. Som. Ale dokážem sa aj ovládať. Ale keď už je veľa toho, tak proste už idem hlava, nehlava. Takže toto je také u mňa, že proste... Výbušnosť. Áno. Poďme na také rýchle otázky, že buď alebo budete si vyberať, hej? Zabudnúť telefón alebo peňaženku? Asi telefón. Žiť bez hudby alebo bez internetu? No, asi bez hudby. Bez hudby. Vedieť všetky tajomstvá alebo nikdy nič nevedieť? Radšej nikdy nič nevedieť. Nikdy nič. Áno, to by som si brala ja. Vyhrať malú sumu peňazí každý deň alebo naraz veľký jackpot? Tak to sú otázky také, že proste asi vyhrať malú sumu každý deň. Jesť iba sladké celý život alebo iba slané? Nedá sa aj. No, môžete si vybrať aj. No ja by som aj, lebo ja by som... No, aké je vaše najobľúbenejšie jedlo? Buď čo máte radi, alebo čo radi varíte? Ja čo rada varím? Ja varím rada, veľmi rada varím halušky, rezne varím rada. Toto asi by som povedala, že toto je moje také Také Bo vidím na TikToku, že teda keď si tak kuchtíte v kuchyni, takže si pritom zapnete live a sa tak vždycky aj rozprávate. Veľa ľudí dosť vás sleduje, aj keby, že teraz dáme dole do titulkov aj TikTok, tak kľudne potom sledujte, pretože všetko, čo sa deje v živote Lidie Gabčovej je na tých sociálnych sieťach, tak určite sa to oplatí sledovať. No. Takže teraz dneska napríklad, čo ste varili? Dnes som varila, dneska išiel zemiakový knedlík, segedinský, bravčové rezne, polievočka kurácia. Takže dneska je len takto som varila. Také dobré menu z nejakého hotela, toto? No. Ďalej. Chutilo to veľmi dobre. Určite, ja tomu 100% verím, že to chutilo dobre. Mať schopnosť čítať myšlienky alebo ovládať čas? No, schopnosť čítať myšlienky, to mám. Takže toto by som... Mám to v sebe. A ovládať čas, určite ovládať čas, pretože ten čas ide tak rýchlo. Takže určite to. Ísť na večeru s minulosťou alebo s budúcim ja? Či by ste sa tak vrátili do minulosti, aby tak sedela pred vami vy, povedzme 18-ročná, alebo ísť na večeru ako vy, ako o 10 rokov neskôr? No to už je aj strachy, sú 10 rokov neskôr, čo to by to bolo. Ale ja by som asi dala, že o 10 rokov neskôr. Či akože vpred, tak myslíš? No, takže o 10 rokov vpred. No, prípada teraz otázka ďalšia, že kde sa vidíte tak o tých 10 rokov? Čo by ste tak chceli robiť, alebo niekde žiť, alebo niečo? Neviem povedať teraz, momentálne neviem. Ako ja som povedala, že viem kde, ale nebudem sa reprezentovať, že kde by som ďalej, hej. Povedzme s tou vašou prácou teraz, čo máte. Viete si predstaviť, že povedzme budete mať ešte väčšiu firmu na takéto niečo, alebo že budete mať už zamestnancov, ktorí budú robiť? Určite plánujem sa rozrásť aj ďalej, aj napriek tomu všetkému, čo sa deje. Takže určite plánujem ísť ďalej, až tak ďalej, až kým to nepreberú. Až tak ďalej, kým mi zdravie bude slúžiť.
A potom ďalej o niekoľko ďalších rokov, kým to nepreberú moje deti. Takže toho sa nevzdám. Kino alebo divadlo? Divadlo. Pivo alebo víno? Pivo. Hory alebo more? More. Pes alebo mačka? Obidva. Obidve. Čítate knihy? Čítala som, ale teraz nečítam. Teraz Nie. Čo som sa vás neopýtal a mal som? To je dobrá otázka teraz. No, nenapadá ma nič. Nič? Nie. Ak by ste mali ešte možnosť ísť do nejakej vysnívanej krajiny, ktorá by to bola a prečo? Ešte raz sa tam vrátiť, ako myslím. Ešte raz sa vrátiť? Tak neviem, lebo vrátim do tých, čo som bola, čo viem, čo som tam bola. A ani neviem. A taká vysnívaná krajina, kde by ste ešte chceli ísť? Kde by som chcela ísť? Nemám, lebo už som tam bola. Už som tam bola. Dobre. Na čo ste vo svojom živote najviac pyšná? Na čo? Najviac som pyšná na moje vnúčatá. Na moje vnúčatá. Na deti, moje vnúčatá. Tak asi na to. Celkovo asi tá rodina je, že popri tom všetkom máte také, že napríklad že nedeľné obedy, že sa zídete všetci, celá rodina a... Nie je len to o sviatkoch, ale je to aj hociktorý bežný deň, kde sa zídeme všetci a proste sadneme si za jeden stôl. A nemusí byť, takedy nemusí byť ani obed, ale proste, že si sadneme všetci za jeden stôl a dokážeme sa porozprávať, zasmiať. Proste rodina je pre mňa taký naozaj celoživotný základ, čo má byť. Rodina. Toto sú také pekné slova, povedzme, že na taký záver pekné slova, ale čo by ste chceli odkázať divákom napríklad? Divákom alebo nejakému človeku, ktorého ste dlho nevideli a možno takou formou teraz cez televíznu obrazovku sa tak pozdraviť alebo odkázať? Čo by som chcela odkázať? Divákom by som chcela odkázať vlastne, buďte úprimní, spravodlivý, dobrý a čestný. Keď vám človek ukáže srdce, úprimnosť a lásku a oddanosť, tak si to vážte. A neznehodnocujte to. To sú naozaj krásne slova na záver. Ja vám veľmi pekne ďakujem, Lidka, že ste ma tak privítali u seba doma a že sme sa tak trošku porozprávali. Ako ste sa cítili? S tebou, pri tebe, pri takomto rozhovore, ktorý sme teraz viedli, otvorený, veľmi dobre, príjemne a keď je správny človek a dobrý človek. A tým tak, ste, to teraz takto naopak poviem. No, Ste správnym človekom. tak môžeme sa rozprávať o všetkom, otvorenie a nie je tam proste žiadne zlo, ale ide z toho radosť, láska, rešpekt, proste veľmi dobré a som rada, že si ma navštívil a že sme sa takto pekne porozprávali. A ja veľmi pekne ďakujem. A ešte jednu vec musím spomenúť, že našim prvým hosťom bol pán Noro Mesároš a on presne povedal, že slušnosť a diplomacia už vymreli a toto by sme teda mali vrátiť opäť do tohto sveta, pretože je normálne, keď si vykáme, keď sa človek pozdraví, poďakuje. A toto v dnešnej dobe už chýba veľmi a toto by sme mali vrátiť. Prestaňte s tými nenávistnými komentármi, berte život s úsmevom. Ja veľmi pekne ďakujem a s úsmevom sa lúčim s vami aj s mojím dnešným hosťom. Vidíme sa opäť na budúce s jedným atraktívnym hosťom. Dovidenia. Dovidenia.